Čiže budeme dvíhať vlastne naše dlane, naše pätky dlane do zeme a budeme sa držať iba na tých našich pazúroch, našich prstoch. A takto budeme dvíhať a pokladať sa aspoň hore párkrát, 1, 2 a dvihneme celé ruky, aby sme zostali iba na tých končekoch prstov. Čiže napodobňujeme orla skalného.